teraz som musel zmeniť ubytko, pretože tam, kde som bol predtým, sa mi ľúbilo, špina, bordel a tak. A ubytoval som sa presne pred ňou, a je tu krásny hotel, 5 hviezdičkový s bazénom. Bývam až na úplnom poschodí. Sami drifteži sú tu. Ja sa už nachádzam v časti Derinia pri hranici a chcem sa pokúsiť prejsť na severný Cyprus tým smerom. Tak uvidíme, ako to dopadne. Pán policaj tam práve obedoval a iba mi nazrel do pasu a nič nepovedal. Celé to trvalo 5 sekúnd, som zvedavý na vstupe na severnej strane, ako to dopadne. Je tu dosť kamier a dosť opustených objektov. Zrejme to bude možné prejsť aj pešo. Vítajte v Tureckej republike Severného Cyprusu. Tak som zvedavý, či ma privítajú. Podarilo sa to celkom jednoducho, strávil som tam dokopy 30 sekúnd, naskenoval si pás ako na letisku, nič extra. Žiadny problém, dá sa tu prejsť pekne pešo. A teraz dostať sa len na to miesto, kam chcem. Ešte mám jeden problém, že si musím vypnúť roaming dátový na telefóne, pretože Severný Cyprus nemám v programe dátovom, je to mimo Európsku úniu, takže nechcem mať naúčtované vysoké extra poplatky, takže budem bez siete a nevadí, ideme podľa mapy. Vôbec nikoho nevidím, že by tu išiel pešo. A tu je už prvý obchod za hranicami. Can I pay with euro? No euro. Takže to není predávač, ale udržba, OK. Hi. And do you have some local beer? Euro? Yes. 2.50. Thank you, bye bye. Sami drifteži sú tu. Emisie. Ty kokot. Koľko amperov má toto pivo? 100, nič. 5%. Toto je aspoň fajn. Nie ako to pivo, čo som mal v Taliansku. Však to malo 13% ten ekrazit. Toto sa dá aspoň piť od smedu, takže v pohode. Pozdravujem Dana a Tomáša, ktorí mi komentujú videá. Sú moji fanúšikovia. A dúfam, že si čo skoro s nimi pripijem. Na zdravie, chlapci. Podľa mapy by to malo byť ešte 2,9 km, 8 minút autom a chôdza tu nie je odhadnutá. Years later. Tu je vstup do mesta duchov. Na vstupe bola dosť tvrdá kontrola, pýtali sa, či mám dron, hovorím, mám. Že nemôžem ho tam zobrať. Hovorím, tak kokos, dobre, no tak nebudem lietať, nechal som ho tam. Že či mi dá nejaké potvrdenie, že nedá potvrdenie, že mal by som veriť policajtom, mi povedala tá slečná pani. Má veriť policajtom? Konflikt, ktorý sa tu stal pred viac ako 50 rokmi, je komplikovaný a ťažko pochopiteľný. V roku 1963, kedy cyperskí Gréci a Turci mali veľký spor, ktorý vyvrcholil až do násilia. A v tomto štádiu cyperskí Turci deklarovali, že už nikdy nebude možné žiť v harmonii s cyperskými Grékmi. O 11 rokov neskôr, v roku 1974, došlo k pokusu o prevrat a prevzatie krajiny Gréckom. O 5 dní neskôr Turci na to reagovali inváziou krajiny a nikdy neodišli.
Viac ako jedna štvrtina obyvateľov Cyprusu bola vyhnaná zo severnej časti ostrova a už nikdy sa do svojich domovov nemohli vrátiť. Vstup do mesta bol prísne zakázaný 10 ročia až do roku 2020. Vítajte v meste duchov Varoša. Časti mesta je možné fotiť aj robiť videá. Napriek tomu sa tam nachádzajú aktívne vojenské základne a vojaci ma upozornili na zákaz fotografovania a dokonca som musel pred nimi aj nejaké závery vymazať. Budovy sa rozpadajú, pretože neboli len opustené, ale aj bombardované. Obete každej vojny sú vždy ľudia, civilisti. Pri pohľade na tieto budovy si dá človek otázku, stálo to za to? Tá škoda po vybudovaní takého krásneho mesta. Zákaz psom a bicyklom. Nie som ani bicykel, ale nie som ani pes. Dúfam. Tá voda je brutálna. Už odtiaľ to vidím, aká krásna voda tu je. Táto pláž sa mi naozaj ľúbi. Hello. Hello. Have you tried? No, water? She said it's nice. Sister, yeah, she said it's nice. Let's go. Super, veľmi dobrá voda. Wow, úplne tepučka, nádhera. Čo poviete na takúto pláž? Toľko nezamknutých bicyklov. Wow.
Dobre. Bicykel tu mám, to je dobrá správa. Musím sa obuť, kokos, horia mi nohy zas. Konštatovanie, že dá sa to pešo tam aj späť, ale mohlo to byť nejakých 18 km, 17. A po asfalte je to dosť namáhavé. Ani nie, že som vysilený, ale proste sa mi zodrali asi podvozky. Dobre ránko, ideme na raňajky. Ideme na výlet s loďou. Nula. Vystúpil som z autobusu číslo 101 a teraz by som mal nájsť niekde port Paralíny, či nejak tak. Kde by mala byť zaparkovaná tá moja plťka? Hľadám moju loďku a myslím si, že ju vidím. Aja Trajas 3. Tam to bude ono. Tento pánko má asi ostrieka. Hello. Shower. Hey, come there, you know. Yeah, exactly. Inak je veľmi super počasie. 23 stupňov, 10 hodín. A ten vietor, ktorý tu je, je celkom príjemný, takže dáme som sa nejaký miešaný drink možno. Uvidíme. Zastávku pri jaskyniach a potom bude kúpanie v Modrej lagúne. Otviť a ideme sa kúpať. Plávanie v Modrej lagúne. Potom ešte bude jedna zastávka, kúpať sa polhodinované na akom mieste a asi to bude ukončenie tohto tripu. Ale zatiaľ sa mi to ľúbi, celkom poď. V
preferujem skôr takúto menšiu loď s menšou skupinou ľudí a menej čakania, menej problémov. Toto francúzsky kamarát ide na to. Prežil to, vynoril sa. You're not going swim? Wow, it's cold. Oh, really? Tuto slečna hovorí, že je studená voda. Lebo nás tu nechajú. Tento večer končím tam, kde včera, na mojom balkóne s krásnym výhľadom. Ja sa s tebou lúčim, vidíme sa pri ďalšom videu. Na zdravie.